Vážení priatelia, stále sa tu bavíme iba o tých mainstreamových a populárnych politikoch. O takých, ktorých pozná každý, či je to Matovič, Fico alebo Kolár. Ale poďme sa pozrieť na prácu poslancov, ktorí nie sú až takí známi, ale kto vie, možno že raz budú nejakí ministri, premiéri alebo prezidenti. A ja si hovorím, že teraz vám predstavím Miroslava Suju. Áno, to je ten odídenec z LSNS, ktorý je teraz v republike bývalý Černákov kamoš. Našiel som si jeho jedno video na internete a hovorím si, idem pozrieť, o čom tento chlapec hovorí. Všimnite si ešte to krásne pozadie, ktoré tam za sebou má. Ono to vyzerá ako taký obchod so suvenírmi v Bratislave pre turistov. Tak priatelia, a poďme sa už pozrieť na to spomínané video. Vážení priatelia, vládni poslanci tento týždeň schválením okupačnej zmluvy z USA zapredali Slovensko Američanom. Jop, a Američania sa už nemôžu dočkať, ako konečne prídu na Slovensko. A ešte si pritom aj schuti zatlieskali a vysmiali sa tak do očí väčšine Slovákov, ktorí túto zmluvu jednoznačne odmietli. Pozri, to je evolúcia. Človek inteligentný vie používať obe ruky. Evolučne nižší druh vie používať možno, že iba jednu. A evolučne ešte nižší druh, aj keď používa tú jednu, tak ju používa zle. Neviem, či vládni poslanci konali pod nátlakom, alebo v tom boli finančné záujmy, ale v žiadnom prípade nekonali v prospech ľudí. A určite to musel byť ešte väčší nátlak, ako používa Putin na celý svet. Teraz sa čudujete, vážni poslanci, že sa vám ľudia vyhrážajú. Tá nebuďte kokoti, sa čudujete, tá ste zrobili, jak ste zrobili, tak sa nečudujte. A dokonca tvrdíte, že toto vyhrážanie je výsledkom agresívnej a štvavej kampane opozície? Ale vôbec, to vzniklo len tak, z ničoho nič, jak Ježiš. Jeho meno je Jaroslav Nať! Je hrozné, že na čele týchto mastizácov stojí prezidentka Pehnitá Čerešná Čaputová! Mastizáda! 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 Vy ste zabranili v rozprave k tejto dohode vystúpiť generálnemu prokurátorovi, ktorý hovorí, že okupačná zmluva z roku 1968 bola pre Slovensko výhodnejšia, ako je táto z USA. Áno, Žilinka okrem toho, že si robí na hovno svoju robotu, tak momentálne posudzuje aj zmluvy. Pretože logicky, čím viac toho robíš, tým kvalitnejšie to všetko robíš. Je to fakt multitalentovaný čávo. Mizerný dřeváky. Tak, teď môžete klidne spáť, neboť ste u toho nejlepšího právního zástupce. A zabránili ste aj ľuďom, aby sa mohli vyjadriť v referende. Presne tak, ľud vždy vedel najlepšie, ako sa zachovať. Predčasné voľby? Spýtajme sa v referende. Zvýšiť dane? Spýtajme sa v referende. Má nám vôbec vládu nejaká vláda? Nestačia nejaké domové schôdze, kde to potom všetko spojíme a rozhodneme o osude našej krajiny? Spýtajme sa v referende. A vy, vážení poslanci, ste dobrovoľne a vedome zapredali Slovensko. Počkaj, tu sa začínam strácať. Ešte ani nie pred minútou si nevedel, či to bol nátlak alebo finančné záujmy. Neviem, či vládni poslanci konali pod nátlakom, alebo v tom boli finančné záujmy. Neviem. A zrazu vieš, že to bolo vedomé a dobrovoľné. Dobrovoľné a vedomé, dobrovoľné. Vážení koleční kolegovia. Brácho, ty v tomto videu striedaš prízvuky častejšie ako rytmu svojej flowy. Toto je že 1001 akcent. A ešte si predstavte toho režiséra, ktorý to proste nechal tak a povedal si: Ne, prvá je dobrá. Aj tak túto pičovinu okrem Gulíka nebude nikto pozerať. Stačí, aby ste dodržiavali ústavu Slovenskej republiky. Ježiš, a toto sa zastavme. Predstavte si, koľkokrát sa tu musel odrbať. Nie, Mirko, po tvojej pravici. Dobre, toto si teraz zobral slovenské dejiny. To není tá kniha. Slovenská ústava. Blízko. Ale nie úplne. Po tvojej pravici, ty si išiel dodávať, ja chcem pravicu, dobre, po tvojej pravici, tam iba šiahneš, ja som ti to naschvádal tak, aby si to hneď dočahol, nemusel pri tom rozmýšľať. OK, poď, ideme na to. Akcia! Stop, Mirko, ktorá je pravá ruka? Zdvihni pravú, tak, to je pravá, dobre. Po pravej, pome, akcia!
Mňa jebne, to je neuveriteľné. Povedz mi, Miro, ako si môžeš pomýliť slovenskú ústavu s knihou, na ktorej je vycapený Mazurekov ksicht? Vysvetli mi to. Mňa fakt z teba jebne, toto má byť dvojminútové video, sme tu už 3 hodiny. Ty si z tej LSNS neodišiel, teba podľa mňa vyjebali, ty si ešte hlúpejší než Mizik. Ja môžem jebať takúto robotu. Priatelia, pýtate sa, aký zmysel má toto moje video? No presne taký istý zmysel ako to sujové video. Som rád, že opozičné strany sa spojili a idú spoločne bojovať za zrušenie tejto okupačnej zmluvy, ako aj za predčasné voľby prostredníctvom referenda. Čiže žiadny. Ak sa vám to páčilo, budem rád, keď ma podporíte na mojom Patreone a môžete k takýmto videám prísť skôr a môžete mať aj nejaký exkluzívny obsah. Takže buďte zdraví a majte sa krásne.